Priatelia, našim dnešným hostom je Vlado, ktorý vytvoril kanál Aby si vedel. Vitaj. Zdravím ťa. Ďakujem za pozvanie na rozhovor. A Vlado, ty si úspešný youtuber, ale k tvojmu úspechu čiastočne patrí aj tá téma, ktorú robíš. Ty rozprávaš o mafiánoch, najmä teda 90. roky a tieto staršie časy. Prečo ľudí tak fascinujú tieto príbehy? Je to už doba dávno minulá, ale stále to má neskutočné, neskutočnú sledovanosť. Aj vďaka samozrejme tvojej šikovnosti. Tak, šikovnosti, skoro sa snažím prinašať nejaké informácie ohľadom tejto témy, lebo ľudí to prirodzene nejak fascinuje, ako hovoríš. Čím to je m, možno taký život, povedzme, za hranicou, L ľudí nejak, o, títo ľudia alebo mafiáni, tie osobnosti, o ktorých často rozprávam vo videách, žijú za nejakou pomyselnou spoločenskou hranicou a možno tých bežných občanov to zaujíma, aké to tam je, aké to, Ďalej je tam aj také pozlátko, povedzme, alebo hm, taká nejaká zaujímavá vec na tom, že tá mafia má svoje pravidlá, svoje zákony, ktorými sa riadí. A to nehovoríme o talianskej, ale aj tá naša mala nejaké, veď toho sme no, svetkami častokrát. No a to je pre ľudí možno také prirodzene zaujímavé. Všeobecne celkovo taká kriminalita, agresivita, odjak živá, ľudia milovali detektívky, o masových vrahoch sú celé dokumenty, skutočné príbehy, filmy natočené. Dokazuje to aj trilógia Krsný otec, čo je veľmi známy mafiánsky film, hlavne pre tie staršie ročníky. A Scarface, čo bol častočne, podľa skutočnosti alebo nie, natočený film. Takže ľudí, tak všeobecne táto téma, podľa mňa, fascinuje určitým spôsobom, lebo, hovorím, je to taký život za hranou a hlavne sú to skutočné príbehy. A zvlášť ešte u nás v tých zemepisných širkách, povedzme na Slovensku, a je to zase iné ako v Amerike, a zase iné ako v Taliansku a ľudí to zaujíma, tak sa snažím niečo také prinášať. Ty sa sústredíš najmä na československú scénu. Ako by si definoval, že kto je to mafián? Uh, definícia mafiána? ja si predstavujem mafiana naozaj takéhoto čo, to človeka v kvádru, Typický italianský mafián napríklad, lebo mafia sa hovorí, že na Slovensku v podstate nikdy ani nebola. Lebo... Či to bolo nejaké gengy zločinecké? Ale... No, áno, skoro také, také bandy po slovensky alebo gengy presne zločinecké. Mafia už ozaj je taká fakt prepracovaná štruktúra, ktorá je vrástená do toho systému, do politiky, do policajného zboru, do justície. A je to tam budované rokmi. Ona vlastne pracujú sama pre seba. A u nás na Slovensku to boli, ako sa bavíme, tie, také zločinecké bandy. Chlapci chceli v dobe, keď sa dalo toho veľa utrhnúť, myslím, peňazí alebo podobne, tak sa snažili čo najviac toho utrhnúť pre seba. a Boli také povolnejšie pravidlá. V podstate po prváte, po, ba, po, tom páde železnej opony, tu bola úplne pustá pôda. Je to tak, že keď je slabý štát, tak silne je mafia a keď sa ten štát trochu zmohne, ja neviem, v úvodzovkách, keď tak poviem, že za komunistov akože mafia nebola, alebo my si to asi príliš nepamätáme, je, ale... Za komunistov určite boli jednotlivci, rôzni špekulanti, veď tedy sa už západný tovar sem hoci ako pašoval, dovážal, ale určite to nebolo nejak vysoko organizované ako tieto skupiny, o ktorých sa bavíme. Ani už v porovnaní so svetom sa to nedá ani porovnať. Potom koncom 80. rokov vlastne boli tí vexláci a to bolo také, také podhuby alebo zárodok týchto našich bánd alebo nových gangov. Čiže môže to byť aj tým. Za myslím, že mafia nejaká originál v takom organizovanom prevedení určite nebola, lebo tam to mali, ten štát po tejto stránke to mal veľmi ako pod palcom, by som povedal. Ľudia obchodovali s vínom, s cigaretami, s tabakom a no, také ako nejaké... Keďže sa nepodnikalo, kapitál nebol taký voľný, všetko bolo štátne, nebolo to až taký výrazné. Ale už ten koniec 80. rokov, ten už bol dosť taký uvoľnený. A na Donátskej strede sa to dokonca vďaka polnohospodárstvu začalo uvoľňať, uvoľňovať akože troška skorej. Tak možno aj preto tá Donátska streda bola v tom taká výraznejšia, ale prišlo to s podnikaním, s voľným trhom. Prežili nejaké tieto skupiny, lebo tvoje príbehy sú z väčšia 90 rokov, aj keď si napríklad rozprával príbehy o Borisovi Kolárovi, tak to sú skôr z tých 90 ja neviem, kedy mala byť tá, tá, fotka s Piťovcami, ale je to teda doba dávna, v no. Prežili nejaké takéto skupiny ešte aj doteraz? Bavíme sa možno takáčovci alebo... A, takáčovci v podstate teraz sme svetkami tých posledných chaos. Vlastne Kudlička sa hovorí, že to bol posledný taký, povedzme, boss, a, ktorý to mal celé uzavrieť, celú túto históriu. A ťahalo sa to dlhé roky, ešte sú nejaké procesy, nie sú tam doviešené nejaké veci ohľadom toho polského podnikateľa a, v kauze spojeného s Mikulášom Černákom síce on sa k tomu už priznal a sú tam už viaceré veci ako skutky a svedectvá opísané, ale definitívny nejaký verdikt nad tým nie je, ale v podstate 90. roky z takého hľadiska justičného je úplne uzavretý. Taká, čo si boli asi posledná taká skupina, ktorá prežila, síce ona sa transformovala asi trikrát počas celej tej doby vždy tam prišiel niekto, kto to na novo vedol, tento celý prebudoval, prekopal od spodu až, až po, tých, po, tie najvyššie miesta. Ale vo finále sa hovorí, že to boli, bola posledná skupina. Dokonca sú ľudia aj z politiky, ktorí sa vyjadrujú, že takáčovci neboli nikdy ani uznaní ako skupina. No nebolo žiadne práve súdne rozhodnutie, hey. kde by ich niekto zadefinoval ako skupinu tým pádom. Áno. Boli opísaní aj v mafiánskych zoznamoch, ako, ale Verejne sa k tomu dokonca priznávajú ľudia, nejakí členovia tejto skupiny vo výpovediach sa priznali, že boli ako členmi takáčovcov, ale oficiálne, hovorím, táto skupina nebola nejak odsudená, verdy nebol, ale všetci, ako dobre vieme, to verejne známe, že takáčovci existovali, založil to Jan Takáč ešte so Osrovčikom začiatkom 90. rokov a myslím, že aj samotní vyšetrovateľe a policajti medzi sebou hovoria, no aj takáčovci. No a čím to je, že vlastne oni nejakým spôsobom prežili? Bolo to tak, že sa vedeli ako keby zmeniť? Že, že, že to neboli také tie hrubokrké maniere z tých 90 -tých rokov? Že nejaká taká evolúcia ich zachránila? O, vedeli sa určite o, transformovať. Najviac asi, čo si myslím, hovorím, nie som na to extra odborník, ale Sikrovci a Takáčovci, čo boli zo okolností bratislavské skupiny, sa adoptovali na tú novú dobu, čo došla, a zvlášť po to milenium, po roku 2000, asi, asi najlepšie. Alebo napríklad Kýbel Robert Lališ, ktorý vedol si krovcov dlhých 25 rokov, je to najdlhšie uradujúci slovenský boss, naozaj tam vládol tvrdou rukou a v podstate až okolo roku 2010 bola táto skupina povedzme rozbitá alebo ako. A jej počiatok sa traduje už začiatkom 90. rokov, povedzme 93, 94 a do roku 2010 to je ako naozaj veľká doba. A taká ešte doteraz teda sú určití členová, čo sa radia povedzme medzi nich. Takže je to hlavne tým, že mali dobré, alebo dobré, o, dobrých manažérov, povedzme. Vedeli naozaj to čítať. Kudlička je známy hlavne tým, že on celú tú štruktúru prekopal, lebo väčšina o, veľká hierarchia tých skupín najčastejšie bola pyramidová. Vlastne hore bol nejaký, povedzme, boss, mal nejakých o, poddaných, o, povedzme, ako keby manažérov, ďalších bosov a tí mali zase nejakých vojakov, čo vykonávali veci. Bolo tam ekonomické oddelenie, čo robilo kšefty. No a napríklad Kudlička to prebudovala na také bunky a oni jedna od druhej ani v podstate nevedeli. To že je taký moderný štýl zo západu. A pre tieto justičné alebo policajné štruktúry je to často ako čitateľné, slabo čitateľné. Väčšinou, že keď natrafia na jednu bunku, oni nevedia úplne o tej druhej bunke, možno vedia, ako sú tam ľudia, ale nevedia presne podať nejaké svedectvá o ich praktikách, čo robia, na čo to je určené. Takže podobne fungovala aj skupina, napríklad naposledy o, mám aktuálne rozpracované také video ohľadom tej akcie čikara. to je akcia spojená, kedy za, zasahovala na v nejakej súvislosti o, so známou plačkou a jej manželom a tam vlastne ten, čo to mal celé viesť, tak on to mal veľmi podobne spravené. O, že bolo tam oddelenie odvetvie dílerov, ktorí dílovali. Proste pervitín, oddelenie, čo pašovali, kokain, potom čo to varili a tie osoby o sebe ani nejak extra vedeli. Poznali sa možno tak, ale nevedeli ani, že robia pre jedného človeka, napríklad. Keď sa bavíme v európskom kontexte, tak ešte tá mafia niekde hovorí, že u nás už teda viac menej nie je. Je ešte nejaký, nejaká krajina, kde to ešte funguje? Ja neviem, v Taliansku alebo kde? Ako mafia určite je. To ako by sme boli asi naivní, keby sme... Aj na Slovensku? Z... Myslím, že áno. <coughs> Určite jeden veľmi dobrý novinár to často prizvukuje, čiže tvorí videá na ukrajinskej hranici. Stále v každej dedine nájdeme nejakú pani, čo predáva pašované cigarety. Stále počujeme o nejakom kamióne, čo sa tam objavili nejakí utečenci. Takže takýto čierny biznis ešte stále funguje, len už to je ťažko robiť ako v 90. rokoch cez nejaké výpalné alebo niečo podobné. Dnes už zaponika to keby niekto prišiel, môže byť veľký ako chce. <coughs> Pardon. Dnes, dnes už zaponika to keby prišiel hoci kto a pýta nejaké výpalné za nejakú službu, tak stačí vytočiť 158 a je ako po mafiánovi. No, Čiže... no a čo sa dialo v tých, tých 90. -tých rokoch, že si vytočil 158 a čo nikto neprišiel? Uh, presne. Toto, <laughs> dokonca Milan Rachel na rozhovore mi to hovoril, že častokrát policajti proste nechodili. Záleží a čo sa nahlasilo. Alebo že len bol. prišli, pozreli, hej, a ba baterkou niekde a že, že, ako, že boli sme tam, ček a ideme preč. Naozaj neviem, ako to mohlo byť, ale vyskytuje sa aj v tom, viacikrát proste neprišli, prišli neskoro alebo sa im do toho nechcelo vrtať. Samozrejme, tam boli tie gengy, hovorí sa tomu strecha, každý mal nad sebou nejakú nejakú strechu, povedzme policajnú, takže ľudia vedeli, zvlášť v akej lokalite. Bratislavu mal podchytenú niekto, ktorého každé miesto niekomu patrilo a policajti na danom oddelení vedeli asi, o čo sa jedná. Čiže keď podnikateľ sa sťažoval, že mu nejak sa niekto vyhráža, asi nemal záujem to nejak riešiť, lebo buď bol zastrašovaný on sám, alebo mal za to dobe platené. Keď sa pozrieš na dnešnú dobu, naozaj, koľko ľudí už bolo aj odsudených v súvislosti napríklad s predošlou vládnou garnitúrou. Toto už podľa niektorých naplňa teda skutkový stav nejakej organizovanej zločineckej skupiny. E, mm -hmm. uh, Premýšľaš aj o tom, že by si takúto tému riešil, keď sa to nejako rozpletie, alebo sa chceš držať čisto kvázi v tej histórii? Mňa ako zaujíma, teda verím, pevne verím tomu, že ľudí, čo ma sledujú, zaujíma hlavne ten organizovaný zločin. Takže čokoľvek, čo je nejak organizované, má to nejaké základné štruktúry, a je to teda zločin, tak uh, určite sa tým budem zaoberať uh, ako v mojej tvorbe. Uh, Fascinujú ma hlavne 90. roky, preto svoje čaro, čo majú, tak sa snažím práve opisovať a venovať sa tým 90. rokom, no už nejedna kauza je nejak prerastená, povedzme aj do nejakej prítomnosti, ťažko sa tomu vyhnúť. Sme malá krajina, ľudia sú tí istí, uh, menia sa len určité okolnosti. A teda do politiky veľmi nemám o, ako v pláne nejak chodiť. Ani, ani to nie je moja ambícia o, viesť nejaké, nejaké politické veci alebo politické témy na mojom kanále, ale určite, keď tam bude niečo, hlavne to už musí byť ukončené, ako hovoríš. No, o, hovoril si napríklad príbeh Borisa Kolára a jeho napojenie, teda na napiťovcov. Spomínal si tam napríklad, že ukážeš to Lamborghini, ktoré si kúpil od Steinhubela? Áno, áno. Presne. O, vďaka mojim fanúšikom, čo im chcem poďakovať som sa dozvedel celú históriu tohto auta a momentálne to auto sa pripravuje vo veľkom showroome. vlastne vzniká také nové múzeum luxusných aut a teda aut, čo má nejakú históriu. Nebudem ešte hovoriť ani názov, ani kde, určite na kanáli tomu spravím promo. Už sa tam doľadujú posledné veci, iba poviem to, že má to byť v Brezne a teda hneď ako sa ten showroom otvorí, určite tento príbeh o tom Lamborghini donesiem. Je tam taká pikoška, že Borisovi Kolárovi sa to podarilo dokonca dvakrát buchnúť, rozbiť. A mám z toho aj originál fotografie, aj všetko. A dokonca je tam aj video, takže určite na mojom kanáli čoskoro Takže bude. ako je to s tým Borisom Kolárom, že on sa pozná s tými, e, s tými piťovcami, s ktorými mal tie fotky na Kube, ako len z toho prašťaku, či ako ak on hovorí, alebo to je jeho tvrdenie, ako nikto mu to neberie, samozrejme každý sa bráni ako môže, alebo nikto nebude nejak dehonestovať svoju vlastnú osobu. ja som len chcel tým videom poukázať, bola to troška kontroverzná taká téma a chcel by som aj do budúcna prebať možno viacerých ľudí z politiky, keďže myslím, že z určitého hľadiska ako občana mám na to aj právo poukázať aspoň na dávno známe fakty. Ja nie som investigatívny novinár, ani sa na ňo nehrám ani nie som policajt, ani nehľadám nejakú pravdu, ja chcem čisto len prinášať informácie ako na tom kanáli. No a zhrnul som, alebo snažil som sa čo najviac informácií o tomto Borisovi Kolajovi zhrnúť do jedného videa, ale boli to informácie, čo boli už dávno medializované. Aké je tam pozadie, aká je tam pravda, alebo kde je tá pravda, ťažko povedať, no tak človek si môže ľahko vydedukovať, že keď je v takomto postavení a sú tam takéto okolnosti okolo neho, nebude asi úplne... Že je úplná náhoda, hej? No, presne, presne, že je úplná náhoda. Môže to byť náhoda jedenkrát, druhýkrát, ale už tretíkrát asi nie. No, tak to sa, keď sme sa, keď sa bavíme o tých náhodách, tak poďme rovno na Milana Rajchela. Ten sa náhodou objavil pri koľkých vraždách? Milan Rajchel bol pri viacerých skutkoch celkovo asi troch, o, v niektorých z nich aj svedčil. A tak náhodne ono to vždy malo nejakú okolnosť. O, ani, ani dokonca on sa netvrdí, že by to bolo nejak náhodne, len teda pohyboval sa v týchto kruhoch a, ľudí a vlastne keď sa bavíme o tých gangoch, tak o, o zhodou okolností sa pohyboval pri tých najtvrdších, to znamená holubovci a černákovci, a, takže asi sa nemohol vyhnúť nejakým, nejakým incidentom ktoré teda, dajme tomu, poškodili jeho meno, alebo či už si za to môže sám, alebo tým, že bol s nimi v kontakte, alebo či tam ozaj bol nejak právom, tak na to by som nechal asi justíciu a políciu. Samozrejme, za nejakú trestnú činnosť bol odsudený, a to si aj postivo odsedel, a to hovorím v tom príbehu, dokonca o tom rozprávam sám v, v tom rozhovore, ktorý sa dá nájsť na tom kanáli mojom. A... tam sa tvári tak veľmi milo. Tak aká je vlastne pravda s tými informáciami, ktoré máš, že aký to bol vlastne mafián? Hovorí, že síce nemá krv na rukách, áno, nebol usvedčený z nejakej vraždy, ale bol, to, Bo, bol len taký kamarát týchto skupín, alebo? ako Milan Rechel sám o sebe hovorí, že ak vyhľadával trestnú nejakú činnosť, tak to bola hlavne ekonomického charakteru, teda išlo mu hlavne o peniaze určite by som ho netypoval. a vzhľadom aj na to, že ho osobne poznám, niekoľkokrát sme sa stretli, sme v kontakte, nie je to vôbec nejaký násilnícky typ a teda mal rozum už v tej dobe, ako boli viacerí, ako bol napríklad uh, Surovčík, Sloboda, bolo viacero typov uh, týchto povedzme, podnikateľov na hrane, ak to tak môžem nazvať. A teda išlo im o peniaze. A samozrejme nejakým násilím, alebo že bude uh, človek niekoho nekomu sa vyhrážať a bude ho vydierať pod nejaký rozbo násilia, tak tam to ďale, ďaleko asi nevedie. Ale už nejaké prepracované veci ohľadom ekonomických záležitostí sú dlhodobo ziskovejšie, to je vidieť aj v tejto dobe. Takže tam je asi tá cesta. Takže on ak nejaké, on má záujem o nejaký trestný čin, tak určite takéhoto charakteru. Tak on je aj šikovný športovec, získal tie dva hotely v Poprade a tak. Myslím si, že je to asi určite šikovný človek. Mm -hmm nebolo to tak, že mal možno viac rozumu ako tí ostatní, že si povedal, že vražda to, to nie je úplná sranda a to sa mi môže sakra vyplatiť. Ako v rozumu určite áno, tak to sa nedá vytknúť. Predsa len keď človek má takéto kontakty a prejde si tým, tým celým, čo si prešiel aj on, aj ohľadom problémov s tou justíciou a všetky tie okolnosti, čo, čo to sprevádzali. Naozaj, keby bol proste hlúpy, asi, asi to nedá. A na druhej strane bol úspešný športovec, o, dostal sa k peniazom pomerne skoro, k veľkým peniazom, o, dostal sa k tým hotelom a naozaj si žil, povedzme, niečo, čo do tých mafiáni začínajúci, alebo už tedy možno aj nejaký, o, čo pôsobili dlhodobejšie, chceli. On bol taký... Vzor? No vzor je tak ako s nadcaskom prehnane povedané, ale vzor, o, tam to bolo aj vysvetlené, no, vzorým bol, povedzme, ako športovec. Tak každý mafián chcel mať hrubý krk, veľkú reťaz, byť obrovský a Milan Rajchov vtedy obrovský bol, naozaj to bol profík. Tak samozrejme, že bol im vzor, povedzme, pri cvičení, radili im proste ako nabrať tú svalovú hmotu, ako používať rôzne veci ohľadom toho. A teda, hovorím, mal tie hotely, mal tie peniaze a možno aj preto sa s nimi nejak držal v kontakte, lebo keď si chcel tie peniaze, povedzme, udržať, a vtedy veme, ak, ako dopadli viacerí podnikatelia v tej dobe a možno bolo dobre, že lepšie, vieš, ako sa hovorí, buď si s nami, alebo si proti nám, tak možno to uhral presne tak, ako je výstižný ten názor, že náhradne. A vž že vždy proste tie, tá finančná nejaká hotovosť a tie majetky, že vždy týchto ľudí priťahovali, hej? Je... A mohol si sa nechať vypalovať až do... Hej. Až, až do tla, ako napríklad Ondrej Janíček, alebo, alebo, teoreticky to, čo... Teda Ondrej Janíček sa vzoprel Áno. a Milan asi až tak sa nevspieral. Tam naozaj neviem, ako to takto môže byť do ďalky, to myslím, že by mi nepovedal ani on sám. A hovorím pravdu, ja nehľadám a ponúkol som len informácie, čo sú ako normálne dostupné, takže ťažko sa dozvem niečo nové. Keby aj mi niekto niečo povie, ja to beriem ako klebetu, a ľudia mi neustále píšu rôzne námety, poznajú toho, poznali toho a, a s týmto, ale pokiaľ to ja nemám overené, tak si nedovolím to dať do videa, túto informáciu akože zverejniť. O stále po tých ľuďoch, keď aj sú mŕtvi alebo sú vo vezení, tak sú, sú po nich pozostali. A určite nechcem mať nejaký bulvárny kanál alebo niekoho ohovárať. No a ako si takéto niečo overíš, keď niekto niečo napíše, tak uh, kam smerujú tvoje kroky? Uh, to si často ani overujem, už tak, uh, ako keď je tam niečo zaujímavé, tak skúsim o, o tom proste niečo googliť, hľadať v knihách, alebo také dostupné, dostupné, nejaké veci. No, v každej krčme, keď sadneš medzi mladých chlapcov alebo postarších a spýta sa uh, na nejakého mafiána, <coughs> povedzme, čo pôsobil v ich meste, tak každý prospráva rôzne príbehy, historky. No a nemôžeš hneď uh, spraviť video. A tak ja sa snažím uh, ako neprezentovať nejaké svoje osobné názory ale skôr také tie holé, holé, fakty. To bol vlastne aj dôvod, prečo som s tým začal. A ja olinkujem každé video, takže všetko, čo tam poviem, sa dá častokrát dohľadať. Či už si to človek dohľadá v knihe alebo v nejakom článku. Určite ja uznávam, že sú rôzne pochybné portály, sú rôzne bulvárne médiá, takže keď sa nejaká pochybná informácia dostane odtiaľto, môže byť, že ju nejak ako parafrazujem alebo niečo podobné. Ale veľmi sa snažím tomu vyhýbať a fakt si snažím ako overovať tie veci. Ale aj tak by ma zaujímal tvoj názor. Prebehol taký alebo stále prebieha nejaký taký býv medzi Rajchlo, Rajchelom a Černákom. No, no. Kto klame? Lebo každý hovorí trošku niečo iné. Tak Mikuláš Černák, on vlastne dopadlo tak, že sedí sám za celú tú svoju skupinu. Je tam ešte, sú tam dva členovia, ktorí boli povedzme takí výraznejší v tejto skupine. Tak to. Uh, Salomír to bol jeho šofér a teda bol pri viacerých týchto skutkoch a teda Kaštán, čo mal byť čo ten mozog uh, všetkých tých operácií. Takže oni dvaja uh, takto dopadli sami. A neustále sa Mikuláš Černák <kým> snaží poukazovať aj na to, že pri tých skutkoch nebol, nebol sám, že proste Nebudem to konkretizovať úplne, že čo, ale určite to nebol sám ako jednotlivec. Čo je aj logické, aj to každému ako aj, aj jasné, že dotiahnuť to tak, tak vysoko alebo tak ďaleko, ako to dotiahlo, sa dá určite v nejakej spolupráci povedzme viacerých osôb alebo viacerých ľudí. No a teda teraz majú taký býf, ako uh, napísal svoju knižku, kde prelomil svoje močanie a opísal tam určité okolnosti a podľa mojich informácií... To príjmelo Milana Rajchela k tomu, aby sa nejak vyjadril. Tedy sa akurát z hodovokolnosti točil dokument, čo byla rtvs -ka. RTV -ka. Uh -huh. A tam teda prav ponuku od Milana Žitného, Milana a teda poskytol nejaké autentické svedectvá. A... Není týždňa. Áno, áno, presne, to je veľmi, veľmi známa hláška. <laughs> a to už ma asi zostane. No a proste prebieha ten býv. A v stručnosti tam ide o to, Mikuláš Černák hovorí teda, že Milan Reichel nie je tak povedzme nevinný, ako sa prezentuje a teda snaží sa ho, nepoviem, že namočiť, a keď sa mi to akože ponúka na jazyk, ale snaží sa ho, snaží sa naznačiť to, že ako hovorím, že ne, nie je taký úplne bez, bezúhodný, ako, ako sa môže zdať. A zase Milan Eichel na Margo, Mikuláša Černáka hovorí, že nebol z ničoho usvedčený. Justícia naozaj teraz už dosť dojde aj po rešení nejakých sporov aj z tých 90. rokov. Doťahujú sa ešte staré váždy, čo už si myslím, akože by sa ani nemuseli, lebo často po tých váždach už ani nebývajú, povedzme, že pozostali, alebo niečo také by som povedal, že tí chlapi boli naozaj už nie je dôvod to nejak doťahovať, a stále sa to doťahuje, čo je ako na druhej strane veľmi dobré, že takto pracuje tá policia. No a stále mm, Milanovi a Echelovi nič nebolo nejak, nejak prišité alebo dokázané. Takže dnes naká vykopne dvere hoci, hoci komu, veď vidíme to napríklad na rôznych dokonca influenceroch a, a komukolvek, tak prečo by neišla teda po hľadom najznamejšom mafiánovi, čo je na slobode teda nie je sám, ale jeden z mála z toho ostrého, ostrého, jadra z 90. rokov. A snaží sa, mu, snaží sa ho aj nejako namotať do tej vraždy Slivenského? V hotelu, v hotelu Gerlach? No, tam sa vyjadril akurát Mikuláš Černák, že nebol iba náhodne okoloidúci, Ale... Na to som narášal, vieš, na začiatku, že on bol pri náhodou. Áno, áno. Taká okoloidúci. verzia Milana Rechala je taká, že tam prišiel až potom, čo sa ten skutok stal. A teda chcel len v poslednej chvíli nejak a tie stopy, lebo predsa len človek z panikári, keď takéto niečo on si spravia tvojom hoteli. Uh, takže to bolo tak. Áno, asi nahlásiť to na policiu, to by asi, to, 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 to neviem, či by prežil 48 no, presne, hodín. Ale v tej dobe 90 rokov ľudia si to strašne jednoducho predstavujú. Mám plno komentárov na to a aj dokonca reakcie na tie rozhovor boli, že prečo nezavolal policajtov a tak, ale uh, v tej dobe zavolať, že je tu Mikuláš Černák, povedzme, alebo sú tu Černákovci a mám takýto problém, Neviem, či by sa našiel tak odvážny policajt, čo by... Dnesko sa už našli, veď vlastne preto tak aj skončili tieto gengy. Aj mimo tohto. Ale v tej dobe to naozaj nebolo. To sa rok 94-56, takže vtedy to bolo naozaj, naozaj v plenkách. Veľká korupcia, 90. roky, voľné pole, peniaze boli všade, nový kapitál. Takže divoké skupiny. A zvlášť, napríklad českí fanúšikovia sa napýtajú, že... Prečo tam nebolo v Čechách také, ako u nás na Slovensku, také bujárie ohľadom tých skupín, ale toto bolo aj, musím dovolím tvrdiť, dosť to vládov podporované. Minimálne kooperovala s týmito skupinami vláda, takže možno k nim nemala potrebu zakročiť tak rázne, ako napríklad niekde v zahraničí, niekde inde. Tak myslím si, že aj z tohto hľadiska volať tedy na políciu ako naozaj nemalo, nemalo zmysel, veď a čo by spravila tá skupina, keby sa dozvie, že veľa policajtov na Jasné. ňu, takže asi by si to nechcel riskovať. Že... Jasné. Píšu ti aj nejakí mafiáni, dajme tomu, že, že ťa bývali, tí, čo prežili, že ťa korigujú v niečom, povedia, čo si spravil zle, tak ako nie, možno verejne, ale... Uh, píšu, ako napíšu mi napríklad, že ja som odpiteľ ja ti dám informácie pod na pivo, pod na kávu a tak. Aj sa snažím stretávať, bol som na pár stretnutí, a chodil by som viac, ale nemám toľko času. A väčšinou, keď to je niekde v ďalke, napríklad ja som z Nitry, písali mi viacej ľudia z Košíc, tak už si to nejak skúsim spojiť dokopy, či to je nejak relevantné alebo nie, či len je to nejaký človek, čo sa chce spraviť zaujímavý alebo naozaj z tej skupiny bol. Osobne aj poznám ako človeka, čo bol z takej skupiny, som mal príležitosť ho spoznať ako nejaké informácie dajú títo ľudia, že v zahraničí v Anglicku z dlhodobo nejakých pochopiteľných dôvodov. A ozýval sa mi napríklad na rozhovory, že chcú ísť, ale teda no, troška majú ostých, takže treba vybudovať nejakú dôveru. No určite sa snažím prinášať na kanále niečo, niečo také neohrabané, nové. Tie informácie v podstate chodia len stále dokola, taký základný človek, alebo obyčajný človek, keď si chce nejaký, nejaký základný prehľad spraviť o týchto mafiánskych štruktúrách na Slovensku, hlavne z 90. rokov, tak sa dozvie nejaké základné veci. Ten bol taký, táto skupina robila toto a točí sa to ako v nejakom kolečku. Tak som vždy rád, keď niekto, či už z tých pozostalých, do budúcna by som chcel vyhľadať nejaké obete, povedzme, týchto, týchto band, čo nejakí čo boli veľmi dosť vydieraní. Ale je to veľmi ťažké. Ľudia o tom nechcú hovoriť, ako hovorí, že to už uh, doba dávna alebo minulá. chcú s tým mať pokoj, hej? Presne, presne. Dokonca aj mafiáni sú prepustení, čo by mali nám veľa čo povedať takým ľuďom, čo nás to zaujíma, ako som napríklad ja, alebo ľudia, čo sledujú môj kanál. No ty takisto, keď sa odsedia svoj trest, oni prídu a chcú byť či, čínsko bezhodní občania, zaradiť sa do spoločnosti a najlepšie na to, na to zle pomyslieť. Dnes sú to chlapi z relých rokoch, vtedy to boli mladí chalani, už rozmýšľajú úplne inak. Jasné, ale aj napriek tomu, napríklad Milan, Milan Rajel sa rozhodol ísť tebou do rozhovoru, takého obsiahleho. Prečo sa vôbec rozhodne? Na čo tam išiel? Uh, už ja nepotrebuje sa... nič, alebo potrebuje ešte za stále vysvetľovať toho Černáka? No tak stále sa... Ten Mikuláš Černák akože ozýva, on to teda vysvetľoval v neskôršej reakcii na to, čo bola povedzme o dva mesiace neskôr uverejnená. Uh, Miklas Černák písal list Pelegrinimu, nejak sprostredkovanie. Že neodrezával hlavy. A... Áno, áno. A tam opisoval zase osobu Milana Reichela, takže ono to je také... Uh, hodí sa mu, hodí sa Černákovi Rajchel do toho jeho príbehu? Je to taká dobrá, dobrý človek, o ktorom keď niečo napíše, tak vždy to všetkých zaujíma? Tak ako Milan Reichel je určite kontroverzná osoba, je to aj osobnosť, je vidieť aj ten záujem v tých dokumentoch o ňom a vlastne celkovo aj záujem o ten rozhovor napríklad. Sú s ním rôzne interviá. Tak, takže určite ako pozornosť pí, púta hlavne týchto mladých ľudí a ľudí, lebo každý vie, ako s kým sa stretával a ako úzko s nimi spolupracoval. Je v podstate na slobode, pohybuje sa to, že je to medzi nami. Samozrejme, že je to pre určitú skupinu ľudí, ľudí ten jeho príbeh životný, alebo málo kto má taký životný príbeh. No a teda ja som odbočil, prepáčil. Hej, v pohode. Ale uh, ty si hovoril, že skupinu, ktorú to zaujíma, ako si vlastne s týmto začal? Kedy ťa, teba začala zaujímať mafia? Ako, nie som zase nejaký fanatik do toho, uh, keď začali prvé knihy prichádzať, bolo v určité obdobie také tiché a z nič sa zjavila prvá, druhá, tretia kniha. Uh, myslím, že spisovateľ pán Morín s tým začal ne nejak robiť také rešerše článkov a dáva to do nejakých súvislých príbehov. No a vtedy ma to začalo tak zaujímať, potom prišla RTVS s tým dokumentom, samozrejme to videl asi, asi každý z, z, našej generácie, každý, čo ho to zaujímalo, ja stále musím to dávať, lebo nie každého táto téma nejak baví. Niekto povie, že obyčajní vrahovia a netreba im venovať pozornosť. No a teda mňa toto zaujímalo a určitú dobu som mal chuť niečo tvoriť na YouTube. Ja som veľký fanúšik YouTube, v podstate televíziu ani všetko si nájdem na YouTube a príde mi to také super médium 21. storočia, taká nová televízia. No a keďže som tam trávil toľko času, tak som mal nejakú chuť, alebo som sa časokrát zamýšľal nad tým, že by som chcel nejakú videotvorbu robiť aj ja, alebo nejaký content. Nevedel ja som na čo sa zamerať a vtedy prišla sledoval sa rozhovory, som ako fanúšik aj rozhovorov, podcastoch, čo najdlhšie rozhovory, to tým lepšie. No a sledujem rozhovory hlavne s youtubermi. A jeden sa raz vyjadril, myslím, že to bol Duklog alebo, alebo niekto podobný, že treba robiť content pre seba. Čo tebe chýba, čo by teba bavilo, tak robiť taký. A vtedy to má ako zmysel. A spomenuli to viacej, youtuberi sa priklonili k tomuto názoru, tak ja som povedal, že takýto kanál, keby tu je, tak určite ma to baví ako pozerať. A najlepšie, keby tam doniesol nejakého hostia, alebo niekoho vždy, čo má niečo autentické, čo povedať k tomu príbehu, tak by to bolo úplne super. No a tak som povedal, že <laughs> začnem s tým ja. Samozrejme som nerozmýšľal, no, a kam to posunúť, akí hostia by tam mohli byť a prečo čo mi napadlo určite, bol Milan Rajchel. Samozrejme som vedel, že bude to mať čísla, lebo kventovažná osoba. Potom sa hovorím si, malinký youtuber, začínajúci, chlapec to robí na kolene, takže prečo by no, takýto človek, čo vystupuje v dokumentoch pre Slovenskú televíziu a, a píše sa o ňom hoci kde v médiách, že by chceli ísť do takéhoto projektu, povedzme. No ale po nejakej dobe, samozrejme, nie hneď, po nejakej dobe. Tak on si je... asi všimol, nemal si ich tých videí X. Áno, takže určite mu o tom niekto presne. povedal, že je tu nejaký taký presne. kanál. On, on už vedel, ja som sa snažil nakontaktovať, a... najskôr mi ani nechodila nejaká odozva. Neskôr sme sa nejak kostrbatov ako akože skontaktovali, troška som bol taký ako otravný, ale tak keď niečo chceš, musíš byť troška tak doliezať. No a samozrejme po nejakom stretnutí, možno keď videl, alebo keď som mu povedal koncept, ako si to predstavujem, tak možno to presvedčilo. A určite aj čísla, lebo na začiatku tá sledovanosť bola celkom dobrá, tak možno aj to, že keby to vidí 5 ľudí ten rozhovor, možno by sa na to ani nedal, možno už sám vedel. Ej no že... práve, že to už vieš dneska, že keď už si to pozrieme nejakých 600 tisíc ľudí, myslím, tak to už je veľmi porovnateľné s televíziou, hej, že už, no, no, no. už nie je ten YouTube úplne taký, taký že, že out, že, že to práve naopak možno do televízie by ťa mali lákať, lebo to nemá ani také čísla, ako si vieš spraviť na YouTube. Veť tá lotéria, tuším, prvý diel mal 400 tisíc uh, videní a bol to rekord, takže... Ale zase tam ide za tým time, za akú dobu a, a podobné metriky sú no, tam. No a lezie toto do peňazí, táto tvoja aktivita? Akože, že nemôžeš sa venovať práci a tak ďalej, lebo predpokladám, že sa tým neživíš. Nie, nie, neživím sa. Je to taký, povedzme, koníček hobby a... Že, ako na Margo práci, ja mám prácu ako prioritu, toto je tak pomimo, preto aj veľmi sú, povedzme, negatívne prekvapení ľudia, čo ma sledujú alebo čakajú na nejaký pravidelnejší kontent odo mňa, že nevydávam videa pravidelne. Sú mesiace, kedy nevydám nič alebo jedno video, naozaj podľa potreby. Zase nechcem tam kýdať nejaké hlúposti a... Musím aby sa držalo úroveň, hej? Úroveň, ako by som chcel dvíhať, lebo stále mi to príde také, povedzme, amatérske, ale tak progres je úplne prirodzená vec. No, hovorím, treba si to naštudovať, pripraviť, nepovedať tam nejakú hlúposť. No to je jasné, vieš, že je, je, je iné, keď by niekto robil nejakú recenziu mobilu Áno, alebo presne. počítača, tak tam nejakú blbosť teoretická môžeš povedať, vieš, a nikto sa... Akože, také... Ale keď ho povieš, že či niekto niekoho nezabil, nezabíl, sedí výpoveď, nesedí, ja, no to, je, to je, je trochu rozdiel. To je presne, presne pravda, že sú tam pozostali stále po tých ľuďoch, takže o, ako aj ma popravili, už o, som dostal aj také správy e-maily, Takže hovorím, je to, je to rôznorodé. No a čomu sa vlastne venuješ v bežnom živote? Ja v oblasti stavebníctva pracujem, ponúkam služby, v pos, podstate ako taký drobný podnikateľ v stavebníctve. OK. Úplne no, obyčajná. A vieš, vždy, tak, vždy to tak býva, však aj u nás to tak bolo, že, že takáto záľuba možno, že vie sa potom prekonvertovať aj, no, aj, na, aj na normálnu užiť, prácu. Takže máš takýto sen, je toto to, to, kam to chceš dostať, alebo stále to má byť to niečo? Uh, myslím, že nie. Mám, no, mám akože 30 rokov a sen nejaký, že byť youtuber, asi, asi nie. YouTube, sám tam tvoríš, vieš, aká to je platforma, vysoko nestabilná, určite, ako je to pekné, povedzme, keď aj nejaký aj finančný príjem z toho pomimo, určite to poteší, ale že by som to stával nejak na, na, na jeden pilier, to všetko, Neodporúča sa to. Uh, tým, že sa bavíš o takýchto kontroverzných témach, mal si už aj nejaké také napomienky od YouTube? Alebo ti demonetizoval nejaké video? Jasné, aj mi stiahli, aj mi zablokovali. Aj ti stiahli, aj, aj ťa zablokovali. Koľko máš už? Prvý, druhý strajk? Uh, mal som prvý strajk, prešlo 90 dní. Tému, a už ako, si čistý, padol, A potom som mal druhý. <laughs> takže, okay. takže stále niečo, ale to bolo skôr od začiatku, lebo som tam strihal nejaké reportáže povedzme aj zásah, zásah policajní čo je, tam ide samopál, už tým majú tu problém a podobne, takže nemôžem tam ani nejaké fotky dávať. Uh, ľudia mi píšu často do komentára, že aby som pridával viacej autentických fotografií, alebo uh, teda aby som robil to častejšie prestrihy na nejakú takú vizuálnu stránku, ale veľakrát z tých materiálov ani nie je dostatok a keď je, tak sú nepoužiteľné z tohto hľadiska. A už človek, keď má s tým takú prácu, tak samozrejme by chcel aspoň mať monetizované to video. Takže ja to snažím sa hrať na, ako do tohto. Mm, ako dosť sa sťažú ľudia niekedy možno že aj na reklamy, aj to môže stať povedzme za nejakým tým watch timeom, ako si hovoril, že, že kliba niekedy menej videní ako povedzme hodinové video, ale ide tam aj o, o to, koľkokrát si ten sledovateľ pozrie tú reklamu, takže ja tam robím tie reklamy ako veľa. Ty práve spolupracuješ s jednou značkou, uh, je to e-shop, e a uh, tomu si sa ako dostal. Nevadí im, ako keby v úvodzovkách, lebo práve tie firmy bývajú na takéto veci všelijaké citlivé. Ano, ano, ano. A tak týto, týmto to hey. neprekáža. Uh, si hovoril pred natáčaním, že, že sú spokojní so spoluprácou. Uh, áno, určite áno, neviem, či môžem povedať názov. Po, povedz. Áno, tak je to zečo.sk. vlastne ja s touto firmou spolupracujem. A je to predajca oblečenia streetwearového alebo o, také na voľný čas, na voľnú dobu. No a ja som sa so spolupracou nerátal absolútne so Žanou, lebo... Tak je to hej, predsa len taký kontakt. Presne, že vedel som, že asi žiadna firma sa nebude s týmto spojiť, ale tak ako, oblečenie, preč, prečo nie, veď. Píťoci sú známi, že nosili Alpha Industries a rôzne iné značky a celkovo ľudia, <coughs> mladí chalani, čo sledujú moje videá, nosia tie značky a v tých značkách to pozerajú, takže nevidím to nejaký... Ale aj tie gečka ostali ešte s dvopiteľcov. Myslíš, že to, je, že to oni spravili ten trend? Lebo ja neviem, že kde inde máš toľko gečiek ako, ako napríklad tu v Bratislave. Áno, ako určite áno. Tak človek, čo... tak gečko čko je ako veľmi ako skvelé auto, legendárne v podstate. Takže z tohto hľadiska určite si to nájdeš vždy svojho zákazníka. Ale samozrejme, keď chce niekto človek niečo znamená, niečo dokázať a chce to nejak demonstrovať, tak prvé čo napadne, že si kúpi gečko, a na Slovensku je to možno, sa môže zdať na prvý pohľad, že to je dané aj tými piťovcami, že to behali po Bratislave na nich, ale si vezmi, že gečka sú úplne bežné, auta pre mafiu v Rusku, kdekoľvek v Moskve, takže je to také v podstate demonstratívne auto. Ako všetko ostatné, je tá, tá značka, alebo tento model si vybudoval svoj povedzme nejaký imič, s ktorým sa spája. Evidentne tej značke to nevadí, alebo každý mafián, každý, každý kontroverzný podnikateľ a podobne má väčšinou v garáži aspoň jedno gečko. Takže je to také... Jasné. Uh, zabrdol si aj do toho Ruska a tak. aká ťa aj tvorba proste týchto iných štátov niečo o tom povedať? Lebo ja si predstaviť, že nejaká ruská mafia, že to by ľudí veľmi zaujímalo. No. Talianskú mafiu trošku viac odkryť a tak ďalej? Určite, určite áno. Je tam ten kontent oveľa... No zaujímavejšie ani, ani by som nepovedal, lebo u nás to bolo dosť prestrené na, <gry> na, na tú malú krajinu. Ale ako plánujem, určite do budúcna robiť aj tú o, zahraničnú mafiu. Často sa ma na to pýtajú aj v správach, že kedy spravíš o tomto, o tom, Dávajú mi rôzne námety, ale chcem sa teraz periodne venovať tejto slovenskej, lebo myslím, že je to dosť zaujímavé. Je to história, už to naozaj sa stáva historiou, tí ľudia pomaly sú odsudení na doživote alebo pomaly zomierajú, ako sme boli svetkami aj nedávno. Takže myslím, že... Čom by sa... myslíš konkrétne? Napríklad Dušan Brožensky, z Košíc nedávno zomrel a, a, postupne už jednoducho aj tie svedkovia všetko. Už je to 30 rokov predsa len, takže tedy, keď to boli 20 roční chalani, už majú 50-60 a myslím, že to pôjde do zatratenia, tak ešte treba aspoň nejaké informácie. Z histórie sa treba poučiť, sa hovorí, Takže... Čiže je to skôr ako tieto videá, je to aj taký ako odstrašujúci príklad? Máš pocit, že, že teraz mladí chlapci už nebudú chcieť byť hrubokrky? Ako mu môžu to skúsiť, <laughs> neviem koľko im to vydrží. V tejto dobe už absolútne nie. To mafia, ako takto, že si predstavíme, že dáme sa štyra chlapci v na dedine dokopy a ideme tu vypaliť krčmu a obchod, tak to skončíš asi ešte v ten večer. To už naozaj... Organizovaný zločin je, ale už je v kyberprestore daňová optimalizácia tzv. a podobné veci, takže... Alebo spolupráca s vládnymi kruhmi. Áno, presne. Dnes podnikateľ, čo má správne styky, vie to robiť nejak má dobré daňové optimalizačné oddelenie, tak a... to veľa ďalej. Jasné. Ako... Dneska sa spomína častokrát slovo kajúcník. Kajúcník je primárne, myslím, že to pochádza z Talianska. Keď chceli ako keby rozložiť tie mafiánske štruktúry, že potrebovali niekoho vo vnútri kto teda napráska jedného ten druhého a tak ďalej. Bolo tak aj na Slovensku? Boli aj kedysi títo kajúcnici, že niekoho zlomili poviem príklad tí policajti a ten nabonzoval proste všetkých ostatných? Tak dalo sa to ako jedine tak. Dokonca aj pani pokratúka Mišiková sa vyjadrila, že organizovaný zločin tohto typu v tom období sa inak rozvíjanie nedalo lebo tam si sa nemal ako dozvedieť, tá dôkazná situácia často bola ako mizerná, alebo bola tam normálne povedané dôkazná núdza. Boli len určité indicie, že táto skupina alebo títo ľudia by sa mohli tohoto dopúšťať a tuto pôsobiť. No a bez karucníkov by to asi... Vtedy myslím, že Inštitút originál karucníka ešte ani nebol, ale boli to, povedzme, nejaké svedectvá. Potom sa už zavedla ochrana uh, nejakého svedka a dohoda o vine a treste. Už pomaly aj tá justícia koncom tých 90. rokov začala na to nejak prichádzať, že ako to robiť. No a hlavne vtedy si nemal ako uh, tú organizovanú skupinu, bola to len priťažujúca okolnosť, no, no, nebola to samotná presne, presne, skutková podstata. No, no. Čiže byť v takej skupine bolo pre ťa teda v podstate lepšie, ako dnes, že dnes už len keď tam si, tak už berieš nejakú zodpovednosť, nejaký no. trest. Tam sú už obrovské tresty už len za účasť. V tej no. skupine je tam ozaj 25 rokov a nemusíš ani nič v podstate spraviť. Môžeš tam tak... byť len náhodou pri tých vraždách. Takže často aj tých vražd sa premočalo takýmto spôsobom, alebo nejak ľudia z toho vyklzli tým, že to malo tie obstrukcie dlhoročné a tieto inštitúty ešte vtedy neboli vybudované. Ale zas, na druhej strane som sa dočítal viackrát, <coughs> vraj to boli z, Ameriky nejakí agenti alebo niečo podobné FBI školiť našich policajtov po páde tej železnej openy, lebo oni v Amerike to mali už dlhé roky a veľmi dobre vedeli, čo ich čaká. Celý tento východný blok. Takže do Polska, do Čech aj k nám prišli doma špecialisti z Ameriky a učili našich policajtov alebo školili, aby sa pripravili na, taký, na takýto organizovaný zločin. A dokonca ľudia, čo boli nejak zúčastní na tom školení dnes boli z policajného zboru aj prepustení, lebo to bolo i hneď potom, ako sa menili tie garnitúry. Takže tam boli hneď potom voľby a už sa tam dosadili úplne noví ľudia a tedy tej nejakej štátnej uh, forme, v akej sme fungovali, to aj vyhovovalo. Participovala častokrát uh, Slovenská informačná služba podobne, to už je notoricky známe. No a o, to, o nej bude kedy video? To sa chystá ako veľké video. A aké tu ešte nebolo, hej? Nie, nie, ako veľké video, ale o, určite, určite mám a páne o, rozpracovať aj túto vetvu. Túto vetvu mafie, hej. Od Siska. Áno, áno, presne. Tak tam bola tá paralelná služba, o, vlastne dve tie vetvy. Jedna vetva vykonávala, povedzme, také nejaké veci pre vládu a tá druhá robila na Margo nej, aby, aby to nejak... Veď boli tu kauzy ako napríklad uh, Kováč mladší, Uno, Zremiáš, podobné veci, takže je to tam veľmi zaujímavé. Sviechota, to je ako postava uh, sama o sebe, to je známe každému z týchto dokumentov, vlastne mal pôsobiť niečo ako spojka medzi Slovenskou informačnou službou a a vtedy vládnou garnitúrou, takže... ale ja si myslím, že tá mafia ten organizovaný organizovaní zločín vtedy sa mu to tak darilo a mal to také dobré podhubie, hlavne aj preto, že tá vládna garnitúra minimálne zatvárala oči nad tým. Určite viac ako povedzme v okolitých krajinách. Jasné. A Vlado, každý na záver u nás má možnosť niečo odkázať našim divákom. Nech sa ti páči. Neviem, naozaj nebudem dávať nejaké obrovské odkazy. Určite si berete ponaučenie z minulosti a z informácií, ktoré ponúkam na kanále teda nech sa to už nejak neopakuje táto doba, povedzme. To je jedine, čo by som k tejto téme ako povedal. Takže ďakujem pekne ešte a za pozvanie. Ďakujem za rozhovor.